výročné stavanie Maja sme sa rozhodli s folklórnym súborom Brezová obnoviť ako tradíciu. Pretože už dlho v týchto končinách sme ju nevideli a tak sme zistili, čo všetko obnáša celý ten proces prípravy mája, chystania stúch, šatiek, teda ručníkov na máj. Pripravili sme pre verejnosť podujatie, pri ktorom sme sa snažili ukázať ľuďom nejaké tradičné ľudové piesne s tematikou lásky, či už tej lásky naplnenej, nenaplnenej alebo aj zabraňovanej. I keď v dobe, kedy vôbec nefungovali nejaké sociálne siete, tak tá komunikácia, sociabilná úroveň bola rovnaká, ak nie lepšia ako dnes. Zistili sme, že ten proces je v celku dlhý aj v tejto modernej dobe, kedy treba ten strom v lese vybrať, vypíliť, priniesť ho na miesto, očistiť ho pomocou poriezov a pomocou sekier. Potom treba pripraviť všetko ostatné, aby takéto podujatie mohlo vzniknúť a tým pádom chcem poďakovať aj všetkým, ktorí nám pomohli s tým, že sa mohlo toto podujatie uskutočniť. Jednak tým, ktorí nám poskytli priestor alebo nejaké materiálno-technické zabezpečenie. Tak ďakujeme. Okrem folklórneho súboru Brezová ste dnes mohli vidieť našich bývalých členov, ktorí nám pomohli so stavaním mája a tiež ste mohli vidieť deti z krúžku Fiškusy, ktorý funguje pri Centre voľného času v Brezovej.